Výborný je formulár, ktorý má množstvo otázok, ktorý ma aj odrádzal. Niektoré otázky ma zarazili, prekvapili a vracala som sa k tomu formuláru niekoľkokrát. Ale bolo výborné, že sa k nemu môžem vrátiť, môžem si ho opraviť a po počiatočnej takej neistote, že kto to tak môže čítať, kto sa ma pýta na majetkové pomery alebo na zdravotný stav, alebo či v prípade, že budem v takom stave, že nebudem vedieť rozhodovať sama o sebe, že či mám byť napojená na prístroje, či si želám dialýzu alebo oživovanie, si stále viac a viac uvedomujem, že aké je to úžasné, že to niekde môžem uviesť. Že vôbec ja sama o tom uvažujem, ako chcem, aby to bolo. Ak by sa niekomu zdalo, že je tých otázok veľa, tak sú výborne spracované do takých okruhov, ako je napríklad, či chcem cirkevný pohreb, ak som veriaca, alebo civilný, či chcem rozptyl popola, čo je v mojom prípade, aby som nezaťažila toho, komu toto bremeno vlastne po mojej smrti nechám na pleciach.